Som mama Drift a môj príbeh začal vtedy, keď ma môj ocko, automobilový pretekár, prvýkrát posadil do svojho súťažného auta a zažal vo mne iskru rýchlosti. Odvtedy som vedela, že auta budú môj svet a práve na trati som si vyjazdila svoje meno, ktoré dnes ľudia poznajú a rešpektujú. Tak vznikla mama Drift a odvaha robiť niekedy veci, ktorých sa človek bojí, a moja vášeň pre pretekanie. Stala som sa mamkou troch úžasných detí a prevzala som autoškolu svojho ocka, ktorý bol najlepší inštruktor na svete a naučil ma toho strašne veľa. O autách a takisto o živote. Keď som začala pretekať, moje deti mi vymysleli názov Mama Drift, ktoré bolo mojím súťažným tímom. Mama, pretože v sebe nesie kľud, pokoj a odvahu. Odvahu robiť niekedy veci, ktorých sa často sám bojíš, a mama ti ju dodá. Presne tak sa pri mne ženy cítia, pretože je tu niekto, kto ich podporuje a chápe. A slovo drift sú pre mňa roky strávené na trati. Skúsenosti, zvládanie krízových situácií, disciplína, bezpečnosť, a to všetko vám chcem odovzdať v mojej autoškole. Sila, profesionalita a istota je to, čo ti odovzdám, a spravím z teba toho najlepšieho vodiča.